V nasledujúcich minútach sa vrátime k úspešnému samitu regiónov a miest. Tentoraz dáme príležitosť vyjadriť názor zástupcom Európskej komisie na Slovensku. Pre Dušana Chreneka zo zastúpenia Európskej komisie. Bratislava hostila Európsky samit regiónov a miest. Čo to teda pre našu metropolu znamená? Bolo to veľmi významné. Je to jedna z najväčších akcií počas celého slovenského predsedníctva v Rade Európskej únie. A do Bratislavy prišli delegáti z celej Európskej únie. A boli tu ľudia či už z Francúzska, Dánska alebo Španielska. A vymenili si skúsenosti na zlepšenie fungovania regiónov a miest. Diskutovali, či už je to o doprave, o energetike, o investíciách, a summit výrazne prispel k zviditeľneniu Bratislavy. Ako spolupracujete s Výborom regiónov a miest na Slovensku? Konzultujú zastupcovia regiónov u vás problematiku alebo až priamo teda v Bruseli? Sme v kontakte s regiónmi a mestami. A napríklad tento rok sme zorganizovali návštevu predstaviteľov Združenia miest a obcí Slovenska v Bruseli. A tiež spolu spolupracujeme, pripravujeme rôzne aktivity s cieľom pomáhať im, ale aj s cieľom organizovať informačné podujatia pre ľudí v mestách a regiónoch. A aj pri príprave tohto summitu sme boli v kontakte. Aj sme zabezpečili účasť vysokých predstaviteľov Európskej komisie. A mali sme tu podpredsedu Európskej komisie pre investície, pána Katainena, pre energetickú úniu, pána Ševčoviča, a pre dopravu komisárku Bulc. Podľa štatistik patrí Bratislavský kraj k jedným z najrozvinutejších regiónov. Aký je váš názor na tieto štatistiky? Sú podľa vás relevantné? Sú dôležité a Bratislava naozaj je úspešný región, ktorý sa dynamicky rozvíja, avšak nie je rozvinutý úplne vo všetkých oblastiach rovnako. Vidíme to napríklad v dopravnej infraštruktúre alebo tiež vo vzdelávaní. Takže sú oblasti, kde Bratislava sa môže viacej rozvíjať, a štatistické údaje vypovedajú o sile, hospodárskej sile regiónu, ale nie vždy úplne korešpondujú aj s kvalitou života. Takže je naozaj dobré, že Bratislava aj štatisticky je vyspelým regiónom. Aj v skutočnosti patrí medzi tie vyspelejšie regióny Európskej únie. Avšak ešte má rezervy v niektorých oblastiach a ja verím, že sa to podarí zlepšiť. Neprichádza ale v dôsledku tohto, práve tejto nešťastnej štatistiky, o eurofondy? O možnosti čerpania niektorých eurofondov? Jednoznačne Bratislava je nad priemerom Európskej únie a preto nemá nárok využívať európske prostriedky v takej miere ako napríklad Košický alebo Prešovský kraj. A tu je to jednoznačné. Ten rozdiel v rozvoji medzi Bratislavou a východným Slovenskom je naozaj značný a tie prostriedky majú ísť hlavne tam, kde regióny zaostávajú. A Bratislava dostáva tiež určité prostriedky, povedzme, na zamestnanosť, na vzdelávanie, ale tiež v rámci celoslovenského kohezného fondu išli aj značné prostriedky na dopravu. Či už je to rekonštrukcia starého mostu, či už je to električková tráť, nové električky, nové trolejbusy. Takže európske prostriedky idú aj do Bratislavy, avšak najviac ich ide na regióny, ktoré zaostávajú. Máte ešte nejakú myšlienku na záver? Európska únia je naozaj dôležitý projekt pre Slovensko, mimoriadne prínosný, a preto je dôležité, aby sme vedeli o všetkých možnostiach, príležitostiach, ktoré Európska únia poskytuje, a aby sme ich aj vedeli dobre využiť a
Bratislavský summit k tomu určite prispel. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.